koliko tih ribijev tu je hore, obecanje boja. Manje plavaju od toga. Lazak ljubi. Masakr. Tam hore je chata. A hlavne tu není ani vánok. Hore je chata. Videl som. Lázak ľudí, nemáš tu ani rybárov nič. Ale neviem, jak my sa budeme vrácať. He? Neviem, jak my sa budeme vrácať. Ja som sem skoro, možno dvakrát som zapadloval. Odfúklo. Ja s Tamajou som išiel normálne a študoval. Verím tvojmu plánu. Nohy vyložené. A kanoisti idú. Bezpečné. Tak ti ju nakoniec odfúklo? Ja pozerám, že čo to tam máš na boku? Nemusíš prať. To sme nejak rýchlo zvládli. Myslím, že budeme pár hodín. Dneska je to trošku viac ľudí. Išli sme od bufetu po ľavej strane až po križovatku na druhý breh.
Tunak sme hľadali prístup pre auto, že ten tam není. Samé chatky. Išli sme až sem. Tu sme to obrátili. A pekne popod most naspäť.